Vítam ťa pri tvojej vzácnej chvíli spojenia sa so sebou, so svojím vnútrom, svojou dušou, ktorá ti teraz tak veľmi chýba. Uvoľni sa, sadni alebo ľahni si tak, ako ti je príjemné. A na začiatok len zhlboka dýchaj. Skús na nič nemyslieť. Dopraj si naozaj túto chvíľku len pre seba. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Predstav si, že už teraz dokážeš všetko. Môžeš všetko. Je ti dovolené byť uvoľnený v spojení so sebou. Nič ťa neruší, nič ti neprekáža. Môžeš si naplno dovoliť všetko, čo teraz k tebe príde. A len tak cíť. Nemusíš si nič predstavovať. Cíť svoje telo, prsty na rukách, na nohách. Či sú uvoľnené tvoje končatiny, brúško, čo je strnulé, môžeš trochu rozhýbať. Pomrú sa, ak si to tvoje telo žiada. Uvoľni svoj krk, chrbát a spusti plecia. Nadýchni sa a predstavuj si, ako sa ti rozpína srdce. Aké je veľké, silné, ako dokáže poňať bolesť i radosť, ako sa nebojí cítiť a milovať. Je ti veľmi príjemne. Letmu sa usmievaš a len tak si v maximálnom uvoľnení. Hlava ti prirodzene klesla. Nič ťa v nej neťaží. A teraz si polož ľavú ruku na svoje srdce a pravú na svoje brúško. A len tak dýchaj. Len sa dýchom prepájaj sám, sama so sebou, so svojím vnútrom. Môžeš ho cítiť, pohľadiť sa. Skús sa k nemu dostať. Preniknúť do jeho jadra pocitom, s dýchom, predstavou, jemným hláskom, ktorý ťa k nemu volá. Alebo len tým, že si to praješ túto chvíľu. Vnímaš, ako ti srdce bije do dlane a ty si stále bližšie a bližšie svojmu stredu. Nie je v tom žiadne úsilie, deje sa to samo. Nemusíš preto nič robiť. Len opustíš kontrolu a spustíš sa pomyselným lanom dolu do svojho vnútra. Ako objaviteľ, ktorý sa nebojí hĺbok. Ako dobrodruh pripravený objaviť svoj poklad. Si tam. Je to ono. Vieš to. Tam je ukryté tvoje ja. Nemenná podstata teba. To, čo ťa naozaj tvorí, nie tie bolesti, strachy, sklamania, beznádej, to nie si skutočne ty. Tam vo vnútri si autentický. Sám si tou podstatou. Nič ťa nedefinuje. Je to čisté, hladké, mäkké, jedinečné. Ako ty sám. Ako ty sama. Tam vo vnútri si ty, milý človek. Šťastný, keď je sám sebou. A
a túžiaci zatancovať si oslavný tanec tohto spojenia. Tanec, ktorý ťa posunie bližšie k sebe a zároveň o krok vpred v živote. Predstav si, ako teraz tancuješ sám, sama so sebou. Vezmi sa za ruky a správ prvý krok. Aký tanec to je? Ťažkopádny, strnulý, ťarbavý alebo veselý, plný energie a vášnivých otočiek. Tento tanec si teraz uži. Nechaj sa ním viesť. Nech pozdvihne tvoj život na novú úroveň, ktorá pošteklí tvoje bytie. Držíš sa so svojím ja za ruky a tancujete spolu. Jemnučko alebo bláznivo, ako ti je prirodzené. Tvoje skutočné ja sa teší z tohto tanca. Je šťastné, že si na ne nezabudla. Chce, aby si sa s ním takto kedykoľvek prepájal. Nechce sedieť v kúte. Je tu stále pre teba. Nikdy nikam neodišlo. Len keď si naň pomyslíš, už vtedy sa spojenie medzi vami obnovuje. Na spojenie s ním ti stačí vnímať váš tanec. Je to tanec tvojho života. V ňom sa odráža pocit ľahkosti, ktorý ti patrí. Cítiš radosť, cítiš, že tu si správne. Tvoje srdce plesá. Cítiš, že tvoja podstata je veselá, vášnivá, hravá, divoká a že takto sa ti to páči a takto je to pre teba v poriadku. Ostaň v spojení so sebou. Môžeš aj natrvalo. Je to na tebe. Usmej sa na svoju pravú podstatu. Nechaj dušu, nech sa vykúpe v tomto pocite. Nech sa teší, že teraz ste spolu. Len vy dvaja. Len vy dve. Tak ľahko, tak krásne, v pozitívnom duchu. Ty a tvoja duša. Ty a tvoje ja. Aké je? Ako ho vnímaš? Ako vyzerá, ako sa prejavuje? Si s ním spokojný? Si zaň vďačná? Spájaj sa s ním. Spájaj sa so sebou. Milujte sa. Požiadaj o spojenie vždy, keď máš pocit, že si sa strátila, že ťa vlny života odniesli príliš ďaleko. Predstav si, ako tvoja duša visí na motúziku, ako ťa s ňou spája neviditeľná nitka a keď ju budeš privolávať, keď budeš cítiť, že odletela ďaleko, predstav si tú nitku, to neviditeľné spojenie, ktoré spolu máte. Len si ju tak pritiahneš späť k sebe, ako balónik. O to jednoduchšie sa s ňou spojíš, lebo si to budeš takto hmatateľne vedieť predstaviť. A zároveň už vieš, že sa od teba nikdy neodtrene. Pamätaj, že sila nestojí nad zraniteľnosťou, ale pod ňou. Až keď prejavíš slabosť a zraniteľnosť
Až keď prejdeš tým, čo ťa zloží na kolená. Až keď si dovolíš pobudnúť aj v beznádeji. Až potom pomaly na povrch presiakne sila, ktorá je celý čas pod tým. A keď ju objavíš, keď sa u teba znova vyskytne, keď zistíš, že ju môžeš naplno využiť, vtedy začneš žiť tak, ako si vždy chcel, alebo tak, ako si zabudla. Ak sa spojenie vplyvom okolností preruší, požiadaj o jeho obnovu. Prosím, chcem sa so sebou znova spojiť. Prosím, moja duša, kde si? Nahmatáš si tlkot svojho srdca a pomaly s ním splinieš. Vtedy tvoje ja k tebe prichádza. Vtedy sa vracia z tej diaľky. Tak ako aj teraz, už je pri tebe. Obklopuje ťa. Ty si svoje ja. Ty si stále sám, sama so sebou. Len si to musíš uvedomiť. Otvoríš sa tomu prepojeniu v hlbokom nádychu a výdychu. Vtedy začne srdce byť hlasnejšie a ty cítiš zvyšujúcu sa intenzitu vášho spojenia. Srdce ťa dovedie do cieľa. Dovoľ mu to. Dýchate spolu. Ste jedno. Ty, tvoja duša a srdce, ktoré je kompasom. Predstav si, ako z tvojho srdca vyžaruje sila tvojej duše. Ako ťa hladí po lícach a vlasoch. Ako obohacuje tvoju auru a preniká z tela von do sveta, ktorý pozitívne ovplyvňuješ. Požiadaj svoju dušu, aby tu s tebou stále bola. Za každých okolností, aby si ju neprehliadal, aby si na ňu nezabúdal. Popros svoje ja, aby neodchádzal. Uvedom si toto vzácne spojenie, ktoré nenahradí nič iné. Ste spolu a kráčate ďalej životom neoddelene. Tvoja duša k tebe prehovára týmito afirmáciami. Uver jej, keď hovorí: som pokojná a sústredená. Milujem život. Som sama sebou. Ľahko zvládnem všetko, čo mi príde do cesty. Všetky odpovede už mám v sebe. Priťahujem hojnosť. Milujem každú bunku svojho ja. Som v mieri so životom. Som v mieri so sebou. Som naplnená tvorivou energiou. Všetko je vždy v poriadku. Som v bezpečí. Priťahujem zázraky do tvojho života. Milujem, keď som hravá a bláznivá. Moja tvorivá energia je nekonečná. Som vďačná za všetko, čo som. Som zdravá, šťastná a žiarím. Radosť je mojou súčasťou už od počiatku. Zaslúžim si lásku a rešpekt. Som jedinečná
a v tom tkvie moja unikátna sila. Som nádoba plná lásky. Podporujem život vo všetkých smeroch. Oslavujem svoju vnútornú krásu. Vyberám si láskavosť a súcit. Milujem a podporujem. Moja sebadôvera inšpiruje. Som v neustálom spojení s vyšším ja. Som tam, kde mám byť. Obklopujem sa dušami na základe rezonancie rozvinutého potenciálu. Som pre seba nenahraditeľná. V tomto spojení ostávam naďalej. Moja duša nikam neodchádza. Je so mnou spätá. Sme jedno. A tak si želám, aby to tak ostalo navždy. A teším sa do života po jej boku. Tak, ako si v poriadku. Si úplná, celistvá, sama sebou.